kampaň Tee From Home považujem za niečo, čo je absolútne, až sa musím zamyslieť, pretože nikdy som sa s ničím takým nestretol, je to niečo absolútne nové. Bola to zhoda takých troch udalostí. Prvé bola komunikácia s manažmentom, druhý nápad prišiel z nášho tímu, kedy sme mali spoločnú takú kreatívnu chvíľku, no a potom tretia myšlienka prišla aj od agentúry. Pre mňa osobne tá kampaň je takým symbolom takej nádeje. Táto kampaň predávala niečo, čo je podľa mňa naozaj pekné. To boli pekné koncerty, kde sa mohli zabaviť, keď v korone museli sedieť doma, bohužiaľ. Ono je to podľa mňa aj pre tých interpretov pomerne ťažké. Ja nie som interpret, ja neviem, ale všetci nám to hovoria, že hrať takto pred kamerami je predsa iné ako pred publikom. Sa tešíme, keď vlastne môžeme sprostredkovať tých umelcov tým ľuďom, ktorí sa na tie koncerty dostať nemohli. Čo je veľmi dôležité, je to, že tá kampaň začala vlastne týždeň potom, ako sa všetko zavrelo. Že sme boli prví. A veľa nápadov prišlo z dola a chytali sme, skúšali sme. Ja osobne počas kampane som si vybudoval takú tú pozíciu nahrávania live cookingov. Ale malo to úspech, ne? Každý vie, že spievať neviem, ale radšej zaspievam ako navarím. Ja som si online cooking celkom užil. Bol to fun, dúfam, že neviem pre mňa, to by bolo dosť fail. Myslím si, že to tak posilnilo taký náš pocit spolupatričnosti k magentanovému svetu, aspoň tak to ja vnímam. Pre mňa tá kampaň znamenala veľa. Pomohla nám v tých ťažkých chvíľach sa trošku zabaviť. To bolo skvelé obzvláštnenie našej práce z domu za celé toto obdobie, kedy sme nemohli byť v office. Myslím, že už kto je T-Systems alebo čo je T-Systems už nebude problém. Aj odlíšiť značku od iných magentových firiem. Možno niečo končí dnes, ale veľa z toho bude pokračovať aj ďalej. Či už to budú live cookingy, či už to budú talk shows, či vymyslíme nové formáty, ktoré sme nezahrnuli. A viem, že sme chceli skôr ľudí potešiť, zabaviť, ale nevedeli sme, čo z toho vznikne. A to, čo z toho vzniklo, bolo niečo jedinečné a veľmi zaujímavé a veľmi zaujímavá skúsenosť pre nás všetkých.